To jste. Ale pravdu. Pravdu? Som len pouhý výplod vaše fantázie. Vidieť skutočného mimozemšťana. Každý rok je ich čoraz viac a tajne žijú medzi nami. Sa nepodarí každému. Keď sa ti nepáči, môžeš sa dať vypchať. Ale ak ho stretnete... U tohto na prvý pohľad vidno, že je to mimozemšťan. Môže to s vami poriadne zatriasť. Zapni si pás. Hlučný svrček. To nemyslíš vážne. Bojím sa, aby som mu neublížil. Will Smith a Tommy Lee Jones. O tomto som hovoril. Vylez z toho kondiatého taniera a ruky daj za hlavu. Sú muži v čiernom. V pondelok o 20:30 nadaj to.